prvom kroku si spolu urobíme analýzu potrieb. Je veľmi dôležité, aby ste zistili, či máte dostatok času a energie a ktoré vedomosti a zručnosti ako dobre máte zvládnuté, aby ste vedeli, na čo môžete stavať. To, či máte dostatok času, túto analýzu prosím nepodceňte. Je to najčastejší kameň úrazu. Ľuďom sa na začiatku zdá, že majú všetok čas a všetku energiu sveta, pretože tá motivácia je vysoko, avšak veľmi rýchlo narazia na múr povinností, na ktoré v tom oblaku motivačnom zabudli a celé učenie a chcenie sa im rozsypá ako domček z karát. V pracovnom zošite, ktorý patrí k tomuto videu a môžete si ho pod videom stiahnuť, nájdete tzv. Eisenhowerov kvadrát. Je to jednoduchý nástroj, ktorý vám pomôže rozdeliť vaše povinnosti do 4 kvadrantov podľa toho, či sú dôležité alebo nedôležité. Veľmi často sa stáva, že učenie sa cudzieho jazyka majú ľudia zaradení v kvadrante dôležité a neurgentné. Pretože ak dneska sa nenaučím 5 slovíčok, tak zajtra sa nič významné nestane. Je však dôležité, preto aby ste uspeli, aby tu ste ten jazyk presunuli do toho kvadrantu dôležité a urgentné. Jeden z takých dobrých príkladov urgencie je uvedomiť si, že ak chcem byť kognitívne fit, potrebujem trénovať každý jeden deň aspoň trošku. Druhý dôležitý moment je kvalitný a komplexný jazykový audit. Zistiť, čo všetko už viete. Nestačí iba gramatický test, ktorý má 10 otázok. Je dôležité, aby ste zistili, ako dobre viete čítať s porozumením, počúvať s porozumením, ako máte zvládnutú slovnú zásobu a gramatiku, ale aj ako dobre viete rozprávať. Nie len pasívne, koľko z toho jazyka dokážete absorbovať, ale koľko dokážete zo seba aktívne vydať. Jeden z dobrých testov napríklad na angličtinu je track test, link nájdete v pracovnom liste, avšak je ich mnoho. Dajte si iba pozor na to, aby naozaj váš jazyk merali komplexne, aby sa zamerali na všetky jazykové zručnosti, nie len na gramatiku.